Viltech SRO so sídlom vo Zvolene je špecialistom s dlhoročnými skúsenosťami na predaj a servis profesionálnej čistiacej techniky pre firmy a priemysel a aj domácnosti. V ponuke nájdete široký sortiment strojov značky Nilfisk, od vysokotlakových čističov, vapiek, cez priemyselné a kancelárske vysávače, tepovače, zametacie stroje, až po podlahové čistiace automaty a centrálne vysávače. Viltech zabezpečuje predaj a kompletný servis čistiacich strojov značky Nilfisk, od výberu vhodného zariadenia cez montáž a školenie obsluhy až po záručné a pozáručné opravy. Techniku využívajú výrobné haly, skladové a logistické centrá, nemocnice, kancelárske budovy, ale aj hotely či domácnosti. Na sklade je aj bohaté príslušenstvo a náhradné diely, kefy, filtre, hubice, trubice a čistiace prostriedky. Rýchla komunikácia, osobný prístup, technická podpora a spoľahlivosť robia z Viltechu stabilného partnera v oblasti čistoty a hygieny.